To ste pripravení na titulky, dúfam. Čo? Naučili ma aj katapultovať. Nastupuje sa tak, že tu dáte ľavú nohu, tu dáte pravú nohu. Tu som vám zabudol povedať, že to je... Ten vládny terminál, alebo vládna vecka. Takže tam, hej, ale píšu Takže tam, lebo... A potom tuto, keď vám bolo zle, tak si môžete púšťať kyslík. Tak, tuto. A môžete zmesť, to je lepšie. Toto je 100%. Toto dopredu, hej? No, skúste to dopredu, keď to dáte dopredu. Mám skúsiť? Áno, môžete kľudne. Tak, dopredu. Ja mu ukážem všetko, no. No veď, nech ho zabránime, aby vlastne. Ak budú vidieť. Pôjde? Dobre. Dobre, môžem vás poprosiť trošku súhnúť dozadu.